zažívaš, akú emóciu po zápase? Je to také zvláštne, lebo na jednej strane som hrdý aj na celé mužstvo, čo sme dokázali stiahnuť výsledok 3-0 ako klobúk dole a z druhej strany sme strašne sklamaní, lebo strašne som veril, že jak sme išli do predĺženia, že proste ten zápas dneska vyhráme a dostaneme gól z rohu, proste nejako, neviem, s kolenom, či s čím to tam trafil, proste. Je to aj sklamanie, ale aj som hrdý na to mužstvo, čo dneska predvedli všetci do jedného, aj hráči, ktorí nastúpili od začiatku, ktorí vystriedali, takže. Ale je to sklamanie v konečnom dôsledku. Aj fanúšikovia boli na vás hrdí, ocenili vás potleskom napriek tomu, že ste nepostupili. To musí byť určitá satisfakcia. Je, samozrejme, ako keď po prehratom zápase vám tlieska celý štadión, tak je to pekné z jednej strany. Klobúk dole pred nimi, vedeli sme, že dneska proste to môžeme s nimi dokázať. Ale jak som povedal, na druhej strane je to strašné sklamanie, keď už človek sa dostane, dá 4 góly, dostane sa do predĺženia. Ale ťažko, no, mohlo to ísť na penalty, mohli sme vypadnúť zase na penalty, no. Ťažko proste, je to futbal, sú to také emócie, že chvíľami sme boli v tom zápase strašná eufória, radosť a potom zase padnete dolu. Takže je to šport, je to futbal, je to sklamanie, ale musíme sa z toho nejako poučiť, zobrať si z toho, ale ukázali sme, že máme obrovskú silu. A to je super. Asi tam emotívny príhovor pred predĺžením, čo si hovoril? Nič, proste, aby sme dali do toho maximum. Strašne som veril som chalanom, veril som nám, že proste ten zápas dneska vyhráme a že cítil som takú mentálnu silu, že máme úplne hlúpy gól z rohu, fakt akože OK, aj my sme dali gól zo štandardky, ale z toho strašne proste nevie, ako ju tam asi dala. Škoda. Čo bolo takým impulzom 1-1 v 62. minúte a potom zrazu ako keby úplne na 130% a to super bolo? Tak bolo dôležité, že do polčasu sme ešte aspoň vyrovnali a my sme proste, aj keď sme sedeli v tej šatni cez polčas, tak nejako proste stále sme verili, tak jak sme verili pred zápasom a všetci si nás robili srandu, že čo to vlastne trepeme, že aký zázrak tu ideme robiť a neviem čo, prehrali sme 3-0. Tak jak sme verili pred zápasom, tak stále sme verili aj v polčase a proste fakt toto mužstvo má takú mentálnu silu nejakú a my sme verili v seba, verili sme, že ten zápas môžeme stále ešte zvrátiť, vedeli sme, že keď dáme druhý gól, že sa proste chytia ešte viac ľudia a že to dáme potom na tej emócii, na tej eufórii a že si tie šance vytvoríme a bola otázka len času, kedy ich začneme premiňať. To je super, predviedol niečo výrazne iné ako v domácom zápase? Ale nie, my sme aj v tom zápase tam, proste ten zápas nemal skončiť 3-0 a my to vieme. Nebol to ten zápas taký, že by sme boli o triedu slabší, ale bohužiaľ dostali sme tam hlúpe góly a možno nás to stálo ten postup, ale jak som hovoril, dneska sme ukázali obrovskú silu ale v konečnom dôsledku je to sklamanie. No. Čo dneska rozhodlo v tom predĺžení? Dá sa povedať, že vám možno, že chýbali už aj trošičku sily, lebo predsa len vrátiť sa späť, vlastne keď ste dostali dali ste teda na 1-1, potom ste strelili tie 3 góly na 4-1 a vynaložili ste obrovskú proste silu, takže možno, že tá sila chýbala potom už v tom závere? Tak jasné, ako my sme išli do každého súboja, do každej lopty, chceli sme hrať rýchlo, čiže samozrejme, že tie sily sme už nemali, ale zase ani oni ich nemali úplne, už tam tiež dostávali krče. My sme tam prestredali chalanov nejaký, strašne smolný gól, strašne hlúpy gól z rohu, OK, padajú také góly z štandardka, ale hlúpy gól, podľa mňa, ťažko povedať, čo by sa dialo potom. Stále som veril, že ešte aj keď sme ten jeden gól dostali, že ešte si vytvoríme nejaké šance, mali sme tam nejaké útoky zo strán, ale už fakt sme asi potom nemali ani tú silu a už vrátiť sa toľkokrát do zápasu už bolo náročné už v tom predĺžení znovu, že by sme niečo také predviedli. Proti čo podľa teba rozhodlo o celkovom tom postupe tej krajovej? Bol to ten Babrani druhý polčas u nich v Rumunsku, alebo ako to vidíš? Ťažko povedať, možno keby tam uhráme lepší výsledok, kto vie, čo by sa tu dialo dneska, zase neviem, mám to opäť. Ťažko povedať, naozaj, úplne sa mi to ťažko nejako hodnotiť, teraz samozrejme druhý polčas nám tam nevyšiel vôbec,
ale zase dneska sme predvedli veľkú vec a stiahnuť taký výsledok klobúk dole, ale som povedal, ani neviem, že či rozhodlo fakt nejaká štandardka, roh, proste dali nám z toho góla. Som povedal, potom už aj tie síly dochádzali a už to bolo náročné potom. Povedal si, že dneska ste predvedli takú veľkú vec. Dá sa povedať, že na tejto veľké veci môžete potom budovať a ťažiť z nej v celej sezóne? Z toho, čo ste dneska predvedli, že ste sa dokázali vrátiť naspäť? Tak hlavne nám to ukázalo, akú máme obrovskú silu v tom ústve. Či už mentálnu, či už hráčskú a naozaj máme silné mužstvo, máme dobré mužstvo a tento zápas nám to dneska ukázal, takisto s výbornými fanúšikmi a verím, že keď budú na každý domáci zápas chodiť v takomto počte, tak proste budeme mega strašne silní a verím, že to budeme v tej lige dokazovať. Ešte čo hovoríš na to choreo, ktoré si pripravili fanúšikovia? Tam si bol, myslím, že ty. Nádherné, mal som z toho zimomrávky, vedel som, že niečo tam bude také a krásne. Po tom prvom góle v predĺžení tam bola brutálna šanca Trnavy, ako si to videl ty, tam to je toho tesne pred čiarou? Mali sme tam náznaky nejaké, to bola čistá šanca, oni bránili už ako vedeli a samozrejme už možno nám chýbalo už toho šťastia, ktoré sme mali v tom druhom polčase a nepadlo to tam. Roman, bude mužstvo spomínať na tohto ročnú pohárovú Európu ako pozitívne alebo viac pozitívne menej? Dajú sa v tom hľadať aj pozitíva. Musíme sa z toho poučiť, hlavne z toho zápasu tam. Bolo to pekné, ale mrzí nás to, podľa mňa sme mali ísť ďalej. Ďakujem.